Ja vás vítam u ďalšieho videa na mojom kanále a tentokrát tu nie som sám, jak už vidíte vľavo tuto v čete, že je tu Barčinka nejaká 11, kto to pre Boha je? Ozvi sa. Ahoj. Dobre, je to moja sestra a navrboval som ju, aby so mnou natáčal turden, nefúkaj do toho mikrofónu. Ja dýcham. Dobre. Ja som pri meste, čo to je, vidím bielu budovu. To je mesto za každým romom, takže pravdepodobne sa asi musíme nájsť. Ja vidím zombika. Áno, sú tu aj A nie, zombíci. to je strom. Jak si môj zmilý zombika so stromom? Čo už? Ja si Pink kúpim. berries. Aké ja mám skilly? Nie, purple berries. 166 skillov ja mám. Dám si purple berries. Ježiš, ja som nahá. To ma môj zradí. Ty máš nejaké veci? Ja nemám žiadne veci. Ja vlastne však včera nás zabili. Hej, ale ja som pri tom meste, kde nás zabili, tak pravdepodobne by som mohol ísť zobrať veci, lebo Ježiš, sa nedespavnujú. super, ja mám halucinácie. Ježiš, tá hnusná hudba. Kto ti to kázal jesť? Ja som myslela, že to sú tie dobré. Šišmaria. Ježiš Maria, tá hnusná hudba. Mám pre teba dobrú správu. Hello. Nie sú tu naše veci. To je dobrá správa. Aha. Ja tu na mieste počkám, kým mi prestane radiácia. Či čo to je? Ty kokos, vieš, koľko mi to pridalo radiácie? No, to sa stáva. Tak vojdi do auta a všetkých prejdi. Ježiš, to je nezlý nápad. Nenadávaj, tu budeš musieť vypípať. Hej, možno si nájdem nejaký pip song. Pip, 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 pip. To je rýchle auto. Super, ja ťa čakám pri lese. Je, 40% paliva. To je good enough. 4,1 či čo? 4% paliva. That's good enough. OK, ja ťa budem čakať na hore. Na jakej hore? Na Jej. veľkom kopci. Jak mi to pekne sekalo, keď som ich prešiel. Mne to seká aj bez toho. A aká tohto jedného už zmasakrujem holými rukami. Dobre, ja ťa čakám na jednom vrchu a keď budem vidieť, že prechádza auto, tak to budeš ty. Pravdepodobne. Ja som pri meste voľakom, alebo čo to je, sú tam stany. Ja som v meste. A myslím, že som tam, kde som sa zabila. Hej, tak ja som stále v tom meste. Ženiem tam oného jelenia, tak ho zabij, keď ho budeš vidieť. Áno, je tam naše auto. Super. To mám pre teba kalhoty. A kde si? Som v jednom z barákov, počkaj. Našiel som ti lepšiu zbraň, katanu. A to Outfielda teda nestieš? Tak z neho vyťahnem naboj a zahodím ho. Lebo ona... Ide tu zombík. Díky. A jeden je za tebou, nie ide za mnou. Ja som omylom stlačila ona X-ko, takže som ho rozmlatila po kvočačky. Tak sa postav. Ja už som ho rozmlatila a už som sa aj postavila. Nepostavila, no až teraz. Ja to... Filip, vypadni. Ozaj ty máš tie gate? Áno, Filip, vypadni, tento chcem vyrabovať ja. Fajn, fajn, fajn. Na čo si strieľal? Do zombíka. To je strašne pekná zbraň. Aj toto. Vyzerám ja ako oný Power Ranger. Power Ranger! Dobre, kam ideme? Ja neviem. Prečo nešprintuješ? Lebo som nemala energiu. Tuto si bol? Kde? Tam som bol všade. Poďme na letisko. Tam bývajú aké veci. Dobre. To mi pomôže. Vážne dobré veci tam bývajú.
Ja sa pýtam konkrétne a ty. Dobre. Ok, teď máš džusík, ten zoberiem. Tak. Prejdi ho. Smusu nechaj žiť. Tak, letisko sa blíži. Napravo od seba môžete vidieť kontrolnú väžu letiska. Idem si dá strieľať. Hovoríte, ja som ho netrafil. Čus, kuchár. Ja ho chcem zabiť tohto. Už som ho zabila. Áno, Riti. No, zabij ho. Když mne to laguje strašne a neviem chodiť. Pozor, vojak. Obidvaja idú po mne, mohol by si ich zabiť. Idú po mne všetci. Tak ich aspoň trocha strieľaj. No, poďte. Ja sa na to serem. Znova te zabili? Áno. Však ich tu mlátim jak besný. Ty tam ideš a mňa zabijú. A som pri moste. Pri moste. Áno, pri moste. Tak idem pre teba. No, ja mám už tiež iba 40% healthu. Tak idem kúknúť ten lekárny z kystánok. Zoberiem nejakého väziata, akáž tu budú. A zober hlavne moje veci, ty. Hlúpas. Áno, až budem mať miesto. Určite, však ja tam mám pek. Zoberiem iba to najpodstatnejšie. Keď tam máš nejaké kreviny, tak tie tam nechám ležať. Áno, akože katana, pek a jedlo sú kraviny. Vakcína, a to už nemám miesto. Super, po mne idú traja vojaci a s rukou na nich. To prežiješ. Hlavne, že ty povieš. Že... Dobre, idem pre teba. Ja znova vidím farebne, čiže môžem šoferovať. OK, čakám ťa vo vode pod mostom. OK? Mhm. Dobre, idem pre teba. Poď von, dám ti pálku a budeš ich mlátiť. Počkám, kým zabežeš ešte hen toho. Námorníka. It's gone. No, tu máš golfovú pálku. A nejaké veci by sa mi šikli. Jaké? A počkaj, ja tu vlastne mám ešte gas. Vieš, čo by sa mi šiklo? Čo? Bagel. Určite tu nejaký nájdeš. Akurát, že ty ma teraz musíš brániť. Ja teba, hej? Áno, lebo ja tu teraz nemám žiadnu zbraň. Tak, poďme do pizza. Áno, ty to všetko prehľadáš a ja ťa mám chrániť. To sme si úplne úžasne rozdelili role. Ja viem. Hlavne keď ja som taký úžasný skiller na zabíjanie. Dobre, poď sem, to máme kopec jedla. Poď. A ja si chcem niečo To si zober tuniaka. Ja si zoberiem všetko. To si zober tuniaka, ten sa mi už nemestil. To máš mlieko, ti hodím. No, z toho by si sa mohla napiť. Už nemám miesto na mlieko. Tak však to zjedz a potom vypij ešte mlieko. Počkaj, nie, ja si dám bandáž. Nie, rak. Rak mám 2. Mhm. Takže piťa máš koľko a A jedla? bandáž... A nie. Takto. Čo potrebuješ? Iba jedno som mala, pomýlila som si to. No, koľko A máš čoho? napijem sa. Počkaj. Jedla máš koľko? Počkaj. Idem sa napiť a najesť. No, No, jedla 25, pitie 25 a jedla 40. tu máš ešte toto a toto, to by ti malo pomôcť. Aj ten džús zober, je tam taký džús, až ho vidíš.
Nevidím, vidím. Počkaj ma tu. Čakaj, Ježiš. čakám. I'm shooter. Ešte by som nešikol hociaký bagel, hociaký, len nejaký. No tak ideme hľadať bagel. Ideme hľadať Mne to tak baguje, že neviem rozoznať stenu od dverí a strašne mi to baguje, že som išla opačným smerom. To je Nechcel blbý. by si na chvíľu aspoň vymeniť počítače? Nie, ďakujem. Ale áno. No poď, prehľadáme to tu. V kafe si bol? No máš outfielda. V kafe si bol? Áno, odtiaľ som ti dal tie one. Tak, teraz po mne určite pôjdu zombíci, lebo som vystrelil. No jasne, už sa nesie. Či nie? On stojí? On stojí. Dobre, poďme do domu. Ja idem do domu. Teď máš outfield až tiež. Nechcem. Filip, ja idem do Tu domu, máš- ja hľadám moje veci. Počkaj, ja si dám džusík, lebo mám docela vysoko už ono pitie. Po vývačke nič není potom. Not very big, ale mám bagel. Pridá mi to 4. Jaký? Neviem, pridal mi to 4. Jaj, ty máš ten školský baťoch. Nie, to nie je schoolbag. Teď máš knapsack. Kde? Ty máš knapsack? Áno. Á, tak nič potom. Ten modrý, taký. Á, ja som tu našiel náboje. A ty- Ježiš, Filip, ty zase ideš bezo mňa a ja tu zomrem, jak každý. A ja som si našiel baseballovú pálku. A za mnou ide zombík. No a kde si? Pri clothes. Idem Idú za po tebou. mne dvaja. Idem za tebou, utekaj. Utekám a teraz pôjde za mnou ďalší, pretože je tu. Ja už som von z mesta, utekám pred nimi. Utekaj na spak. Nebudem utekať na spak. Ty utekaj za mnou. Opiť, ježiš, a kam budem až utekať? Opiť ich. Opiť ich a utekaj za mnou. Nemám energiu, jak mám utekať. No poď už na mňa, toď som, vľavo, vľavo, vľavo. Mier na mňa. Hovorím ti mier na Ja mňa. neviem, čo si... Vľavo, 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 hovorím. Už som tu, no dobre. Ježiš. No poď utoč aj ty. Filip, mne to tak Dobre, laguje, že ja neviem nemusíš. ísť správnym smerom. Dobre, nemusíš, už to je vybavené. Takže po mne nechci, aby som Tak, ťa tu ochraňoval. čo tu máme? Toť je krompáč. Ja idem do cloud. Musím sa nejak voháknuť. Fajn. Čo? Fajn. O, Ja idem do farmasy. To je síce sexy, ale musím nájsť niečo, čo je... Očujem zombíka. Už som ich povraždil. Nie, očujem zombíka. Aha, tak to je potom pri tebe. Ja ho, furt jak sa otačím, tak ho očujem z druhého sluchátka. Možno obchádza dom. Zombíci nie sú tak sprostí, jak si myslíš. Ja sa tak strašne krásne voháknem, ja si dám ten sweet, čo som mala včera. Dobre, ja idem na loď, poď aj ty. Počkaj, Filip, ja tu zase zomrem a ty utekáš preč. Jak to býva vždycky. Strelím, Poď za mnou tam a tam, Strelím svetlicu. aby to vedeli zombici. A niečo vyhodím do vody. Čo tam máš? Ja. No, to dobre robíš. Mne steká aj myška, takže to robím pomaly. Tu máš tie civiliány, hodím ti ich do tej vody. Díkes. Nerob. Skills. Koľko mám skillov? 6. Ja mám 255, takže
si upgradem imunitu. Máš k tomu crossbow aj nejaký šípe? Bohužiaľ. 0 z 1 arrow. No, to sa stáva. Čo je to tactical? Čože? Čo to znamená tactical, keď je na tej zbrani? Takticky. To máš tuším bez skoupu, sa mi zdá. Mám to so skoupom. Napaď. Počkaj. Počkaj! Čo? Keby mám hnojivo, tak to pohnojím a... Ja to si ty sem zasadil, že? Hej. Som dobrá duša. Dobre, poďme niekam. Ja ti niečo ukážem. Počkaj, ty si tam mala kanet pasta, zobral si ju? No... Už som ju aj zjedla. OK. Tak poďme do ďalšieho mesta. Čo robíš? Chcem, aby to začalo horať. Nezačne. Ne? Nie. A keď do toho zombici neražajú, tak to začne. No zombici tomu dávajú damage. A ja nie? Nie. Prečo? Lebo? Počujem zombika. Počujem zombika. Nie. No, od zvuku. Ďalšie mesto. No. Poď, hráme. Ja počkám, ty zmasakruješ týchto. Ježiš, výstup z toho auta, ináč to auto rozbijú. A utekaj. Super, ja skočím do vody. Utekaj pozadu a mladých. Nezastavuj sa, utekaj pozadu a mladých. Ja tu mám tiež kopec zombikov. Kde si? Ježiš. No, ty si noob. I know what I am noob. Prečo utekáš preč? Ja ich mám jak prenasledovať. Stoj tam, oni za tebou už nepôjdu. Už nejdu? Už idú všetci na mňa. A dokážem sa s tým vysporiadať. To je fajn. Vidím krv. Hej, tu sú jatka. Čo sú to? Jatka. To je čo? Zabíjačka po česky. No poď. Ty koľko zaký rád mŕtvý. To čo bolo za smích? Svefefe. Ja idem do mechanic. Tam nič není. Ja čo si tam išiel? To som myslel, že tam niečo bude. To je Ja jedna, idem do food. to je jedna čokoládka. Ja idem kúknuť na PlayStation. A dávaj si pozor, môže tam byť zombík. Kde? Hoci kde okolo teba. No pretože už ide. To je novú Ježiš, on je tu. Zabij ho. Myslel si, že sa nesnažím? Tak, mám 5% života. Čože? Poď rýchlo za mnou. Molly botted water. No space. Moldy orange juice. Vidím naše dva, trasem sa. Poď sem. Ty poď sem, nebudem riskovať, že po ceste stretnem zombíka. Takže. Tu máš, dropnem ti painkillery. Dropnem ti bandáž, dropnem ti jednu vakcínu a to by hada malo stačiť, až nie, tak povedz. Ja mám Ja som sa ho... Filip? No, Poď sem. no ty si z národu, pravda. Poď sem. No idem, moment. Momentom. No poď sem.
No, Milý Filip. Poď sem. kde si? Ja som z úžasného národu, ktorý ti dokáže pred nosom vyčarovať dvere. Super. Poď. Hej, Bonkino sa sem zase prihlásil. Benkeno 01. Hej. Tak, a toto... V Dinner si bol? Áno, toto je posledný dom a ešte tu máš Colta. Ešte je tu tento poschodový, v tom si nebol. Kde, aký poschodový? Tento. Ja aj v tom som nebol, až tiež tu máš Colta potom na zemi. Tu mám kantínu. No je to také zalagované, že ja keď som pri ňom, tak ono to trestne asi až o 5 sekúnd neskôr, takže ja ho asi dneska nezabijem. Filip, poď mi pomôcť, ja to nedokážem. Idem. 35% života. Poď. Díky, bráško. Není zač. V celom meste som našla... Ale vieš, čo sa mi páči? Vy už si viac menej sebestačná, vieš sa už o seba postarať, kúkaš si na tie oné, koľko máš čoho. Ty máš tu crossbow? Áno. Daj mi z nej scope teda, keď si nestrelaš. Chcel by som Pretože, vieš prečo? Nie, nemáš šipy. Pretože na ňu nemám šipy. No však keď budeš mať šipy, tak ti vrátim ten scope. Daj mi ten scope teda. Bude sa mi lepšie strieľať. Mám 0% dehydratácie, som sa 5-krát za sebou napila. Počkaj, napapám sa ešte. Granola bar. Koľko máš jedla? 34 a vidím skoro na šedo. Čo? Koľko máš ako oného? Holta? 35.